Hello, hello. Pekný slovenský sviatočný deň, a.k.a. cirkevný svátek. Bratom Čechom posielam veselé pozdravy, že 1. listopadu nemajú teda svátek, my áno. Dáme si dneska dva replaye, som normálne úplne spokojný a šťastný, že to ide, pretože tá hra sa zase nainštalovala na novo a ja som fakt akože čakal, že mi to už ani nepustia, bol by som strašne nešťastný. Že to nepôjde, no v prvom rade si kúkneme Kagu, ale toto trošku zrýchlim, pretože celkovo si myslím, že toto bude také rýchle nalietávanie. Čo dodať? Už som sa postažoval všetkým. Dneska som otrhol oceľové lano pri cvičení. Takú šupu som si dal do čela, kámo. Takú váhu som tam mal naloženú. A takú bombu som si šupol do tela pri tom cvičení bicepsu, že som mal pocit, že som si hlavu rozbil na dve časti, chvala Bohu, nič sa nestalo také. Ale ako mám docvičené, takže maximálna nespokojnosť. Chvala Bohu, že je to celé kompletne celý stroj záruke, že to môžem ísť akože reklamovať, ale už som teda to urobil, aj mi odpísali, že mi pošlo nové lano aj všetko, len kokos, no normálne taký, takého prvého 11. štart, no to proste chceš. A? Tuto sme nalietávali nejak hodne. Hodne zlá. Wow. Wow. Ujo vrahom, co to deláš? Co to bolo? To ti lagol internet, kokos? Počkaj, ja to skúsim zrýchliť, čo si s ním vlastne ideš robiť. Dobre. Pretože to je moc. Jako, this is too much. No, neviem, čo by som teda ešte konkrétne dodal, len to teda, že zase mám, jak som povedal, že tento rok každý mesiac nejaký prúser, tak tento mesiac som začal úplne rovno s prúserom. Takže aby mi to nebolo úplne že ľúto. Takže tohto mesačný prúser už mám, dúfam za sebou a že nič horšie už sa nestane. No, každopádne Kaga je vysoko brutálna lietadlovka. A teda momentálne rozmýšľam, že prečo je ping recorded, kokos, akože to si fakt hral s takýmto brutálnym pingom. Neskutočné, oni tie torpeda ste trafili toho tripica, ale recorded, normálne pozerám teraz, jak ti išiel ping a jak ti išli FPS-ka. Ja si to snažím nahrávať pri 130 FPS-kach, to nahrávam ja a ono to vypisuje, že ty si s tým hral, keď si mal 30 FPS, kokos, a ping ti lieta, ale hovado. No pane bože, nehrajme lodičky a po pristahovaní a pozeraní Pornhubu, prosím. Ono to potom vyzerá takýmto spôsobom, že není to nič moc. Vaša objednávka, ja aj som zabudol povedať, že som sa tak nastal, že som si objednal nový stroj a nové činky. akože ďalšie, aby som povedal pravdu, pretože ako musím mať nejakú zálohu, som zistil dneska, že som úplne nešťastný z toho. Taký som spokojný, jak som začal do prdele makať. A úplne som dneska normálne som myslel, že budem nešťastný ešte 3 dní z toho. No ja teraz normálne pozerám na to, akým spôsobom to vykresluje to dropovanie, ako ja mám pocit, že akože tie torpeda sa nespojili, pri tom dropnuté boli spojené. Kámo, to ideme v normálnej rýchlosti, ne? Pozri sa. Ono to normálne nevie spojiť tú ten drop, ale pritom na tých torpedách je úplne evidentne vidno, že ten drop bol proste spojený. Fú, no tak toto neviem, ako by som ho hodnotil, každopádne tam je to dead. Tirpic kill číslo 1. Ja musím teda povedať, že možno to ešte trochu zrýchlim, pretože ne že by to bolo nezaujímavé, ale ja pozerám pri akom high level od carrier bring to the game, povie pán v Tirpicovi, určite. Inak ja osobne si myslím, že Nick Vrahon na túto hru bude sedieť lepšie ako za všetky posledné replay, čo som robil. My sa toto snažíme teda dropnúť na broadside. Uha. No neviem, priateľu. To sú dropiky, no. To som možno zrychlil až moc. King George samozrejme podostáva hodne veľa. Bum bum. No jo, ešte aj s flooding'om. Tak King George, kill číslo 2. Ešte tu máme GD. GD for fun. A ja keď sa teda dostanem, už som sa postažoval, takže môžeme ísť teda naspäť k lodičkám.
Kaga ako lietadlovka, keď sa niekto pýta, že ktorá z tých lietadlových lodí je akože fakt, že dobrá a oplatí sa kúpiť, tak Kaga je jedna z tých volieb, ktorá nezamrzí, pretože teraz to ono to není veľmi vidno aktuálne v tejto hre, ale Kaga reálne v prípade, že robíte tzv. Plane management, to znamená, že vydropovávate tú prvú letku, to znamená, robíte ten slider prvý, automaticky má Kaga taký reload na lietadlách, že v podstate lietate s plnými letkami celú hru. Čož teda samozrejme v prípade Kagy je absolútne topka. Ouu, tak GDD, to sme nestihli. GDčko tu chciplo. My sme sa tu teda preleteli. Dropik nebol. Otáčame sa kade tade. Aha, naše lietadlovka je odhalená. Širacujú v strede mapy. Jako začali sme pekne. Huba 1, 4, 2. Ešte to není huba 1, 2, 4. My to hľadáme teraz dedečko, hej? No torpeda sú tu pustené, tak vidíš, je zľava. OK, širacujú. Ja teda musím povedať, že Kaga má najsilnejšie tie torpeda, ono tieto ostatné veci sú tak akože skôr na zábavu. No, má to problém s replaym lietadlových lodí, ako vidím, pretože to jednoznačne to bol drop, ktorý bol hádzaný pred to dedečko a ako dosť natesno a určite nebol akože pomaly pol štvrca vzadu, takže... No, to len zle vykresluje ten replay. Prosím. Kokos, tak to čo bol za drop práve? Tak ten bol brutálny. Ono, aj keď to nebolo až tak vidno, ale to bol brutálny. Tirpitz je solo loďka nad Dčkom. A, zasa pozri sa, čo nám urobili lietadla. Toto znamená, že nebol... Toto keď sa takto otočia, to znamená, že fyzicky mu odpadlo internet, kámo ping 950 zasa a... Vrahovne, čo si ty robil popri tej hre minimálne, povedz? To je kokos, aké by som ja toto hral, no šialené. Kámo, to dívaj znova. Ping 65 tisíc, no tak to si snad urobil server rekord, ne? To si sa zbláznil. 65 tisícový ping, to čo máš zdieľané pripojenie? Ty vole. Tak to som teda, ty fakt akože doslova vrahom zabiješ aj mňa, ty vole, týmto replom. A to máme, tu mám taký dojem, normálnu rýchlosť, ale... My sa to snažíme najširacujú torpedami. To sme našli. Neviem, čo to chceme robiť. Nad ňou. Širacové jačka sú proste úplne zlé. Pustený boost do lietadiel, OK. Tirpitz ideme robiť čo? Stále, aha. Čo sme robili? A prečo nepoužívaš heal na lietadlách? Áno, zas to... Podľa obrázku to nedopojilo. Prečo to nehealuješ? Zbytočné lietadlo ako v prdeli. Tirpitz 2 torpeda, 100 litrov doma. OK. Kokos, divaj ten ping. LOL! No jak si toto mohol hrať? Priateľu. No ja mám taký dojem, že toto asi zrýchlime, pretože toto bola... Ty vole. Ty vole. Jako no... Ja teda neviem, či si mi poslal správny replay, ale vzhľadom na to, že úplne presne viem, čo sa od tejto chvíle stane, tak som z toho normálne aktuálne v šoku a mimo. Pozrite sa, ja normálne neviem, či to nestopnem pre istotu. Pozerajte sa, aké má skore a pozerajte sa, aké je skore na tých ľuďach. Teraz si to zapamätajte, dobre? Teraz to zapamätajte. Teraz to zrýchlim. Hľadáme širacujú zasa. Nevieme, kde je, dobre? Ideme na Tirpitza. Ja to nechám mierne zrýchlené, pretože kokos on má tak lagujúci ping max svinia. Takže možno tie dropy budem nechávať, ale tie dropy fakt zle, veľmi zle vykresľuje tie dropy. No, teraz to vykreslo pekne. Oheň na Tirpitzovi, fajn. Tirpitza uhasil.
hneď na prvú. To je dobre samozrejme. Pre nás. Vždy je to dobre pre nás. Naše lode kompletne všetky mimo, naša ponorka odchádza na kraj mapy. Nepochopiteľne, OK. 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 Tu už sme sa mierne snažili natočiť na tripica, OK. On sa otáča smerom do nás. No lol. Tirpic 2 ohne. Takzvané perma. OK. Tak tirpic ten pôjde rovno do prdele, mám taký pocit. Ten by nám tam mohol teoreticky dožužľať sa tým ohníkom. Zasa divaj sa ten pinkám, jak mu točí ten lietadla, no ja sa poserem. Neskutočné, pozri ho. Jak mu točí lietadla na mieste, tak to znamená, že normálne ho odpájalo z hry. Sleduj. Kamu letia tie lietadla? Kokos vrahov, ne to, čo si hral? Normálne ty to hráš na registračnej pokladni? Kokos, wow. No neskutočné volačo. OK, tripic upálený, to je to, čo som povedal, tu je to širacujú. No lol, divaj sa, ak mu jebol ping rovno pred dropom. To je moc. Hoši, tak toto je moc. Lol, jak ho trafil? Jak si ho? Čo? Jak si zabil to dedečka práve? Pane Bože. Pane Bože, na čo sa to pozerám práve teraz? To čo je za replay? Zase letíš na BTA, konečne použitý heal, hurá. No. Zas prešvihnutá line dropu, ale to je len preto, lebo... Carlina 4, torpeda, veľká ráže doma. Galisoniera je rýchla, tak to neviem akože, ale... No teda, ja viem, ale to je jedno. Osobne neviem, čo to bol za drop, ale budiš. A Galisonieru to nechytilo. Carlina mala opravený flooding. Práve dostala double torpeda. Ešte dostala, akože z Galisoniery dostala zapálený nehal je 400 HPček, dobre. To je... Galisoniera práve sa sice trafila, ale nedala žiadny damage, dobre. To je neuveriteľné, to je takzvaný kill zadarmo. Kraken doma, aby ste vedeli. Galisoniera enemácka, tá ide smerom na kraj mapy, fajn. My máme na palube Yamamota, no tak to má poser. Kaga s Yamamotom. To je moc, OK, tak to je dobuchnutá tá Galisoniera. Ďalšie, čo nadáva na to, že lietadlovky hrajú len nubovia. No kámo, keby ten typek videl, aký brutálny ping si mal pri tejto hre, ja myslím, že normálne by plakal. Prisahám, že ja nemám odberateľov zahraničných, kámo, na tom kanále. Tí ľudia by sa boli postrali, keby reálne videli... Keby reálne videli tieto vaše hry niektoré. No normálne by... Keby normálne odpadávali. Keby sa chytali za hlavu ešte 3 dní. Ha, typek tam píše, že preto sa to volá career, díky Kaga. Spojenec doma, double flooding na Štrasburgovi. Štrasburg nemá opravy. Štrasburg má double flooding od nás. Práve opravený, dobré. Spojenec doma. Skáne neútočí vôbec. A Skáne začalo strieľať neuveriteľné. Ja si myslím, že torpedo to vybaví. Je to tam. Kill číslo 7. Pamätáte si, keď sa nám podľa pozeráte tú tabulku? Pri 2 killoch. Tak toto je kill číslo 7. Ostáva nám tu len Shokaku. Ja normálne... Ja ako... Jako ja keď si myslím, že mám zlý deň a teraz si dávaš rovno pod Ačkami, pod flakmi, ty si dávaš autopilota, no no, tak to je. Stíhači na tebe. Týpek píše, že Kaga nás tu všetkých zahámbila, ako veľmi nás musel poťahať. Lebo vidí 7 kg. No ja ti garantujem, že fakt keby ti ľudia vedeli, že vy mi posielate replay a že není len pancer knacker, ale aj nejaký black ty kokot. Pardon za výraz, ale normálne toto keby pozeral niekto z tých enemákov, ja osobne si myslím, že tí enemáci by sa chytali za hlavu, pretože ako mať ping 600, 700, 800, 900 až do 65 000 celú hru, robiť otočky s lietadlami vo chvíli, keď ju potrebuješ ich dropnúť. No kámo, to sú proste iné veci.
teraz tá šok ako vyzerá, že ide rýchlosťou svetla normálne. Dobre. To je niečo. Stíhači napojení. No, to budú dve torpeda. No, my potrebujeme teraz dropnúť aspoň dve torpedka a sme vybavení. No, ostali nám všetky lietadla, takže to by malo ísť. Kaga síce šupne ďalšie lietadla von, ale to už nebude mať šancu. Viac by som to predsadil, ono je to jedno asi. Mám taký dojem, pretože tam stačí jedno, dve a je to tam vybavené. Ukáž to. Je to tam. Hoši. Hoši, ja normálne... Niekedy pri tých replayoch mám normálne, ako... Ja to zväčším, lebo replay je v tejto veľkosti, to je nejaká, neviem, kde mám 23 monitor, tak to bude asi, ja neviem, 20 alebo koľkatka. Ujovrahom, ako, neviem, ako by som sa k tejto hre mal vyjadriť. 8 neskutočných killov. Z toho 100% viem, že ten kill na Shiratsuju ani netušíš, jak bol, lebo ja ho netuším, ako si ho dal. A to som pozeral z replayu. Tie torpeda jednoznačne to DDčko netrafili, než by do neho zastavili, ja netuším, čo sa tam stalo, ale pri tom tvojom pingu vôbec vlastne netuším, čo sa stalo polku hry. Lebo toto je najhalúznejší replay, aký som, ja neviem, či som robil na poslednú dobu nejaký halúznejší replay. 8 kilo, 2400 base expo, na to, že si bol osmička v šestkách, tak to je akože neuveriteľné. Je akože pofarmená polovica mapy, 900 000 čistom, ja normálne odpadávam, ako keď si niekto myslí, že Kaga, či je dobrá, alebo či sa oplatí, neoplatí, no jednoznačne sa oplatí ako premiovka. V prípade, že nad ňou niekto uvažuje, pretože tie torpeda narobia strašnú paseku, teraz ste to videli, no či dáte s tým 8 kg každú hru, neviem, ale pokiaľ na môjho vrahom prezradí, čo konkrétne mal pustené na pozadí, že mu to bralo kompletné pripojenie od internetu. Alebo pokiaľ teda takto hráva pravidelne, ty vole, tak to... Tak ja asi dám niečo sťahovať vždy popri streame. Pretože kokos ako s takýmto pingom urobiť takýto výsledok, no ja ako čo mám na to povedať? Jak ja neviem, nemám slov. Wow, no dobré, díky moc za posledné replayu. Toto bola každopádne, toto by bolo hodne ľúto, keby dneska tento replay našiel, že už by, keďže sa to aktualizovalo na novú hru a zajtra už je nový update, japonské ľahké krížniky a podobné blbosti zasa. Takže musíme dneska zbúchať tie dva replay, no ten druhý mi ešte došiel, ešte samozrejme halúznejší, pretože tam ich došlo hneď viacej. Takže Ujo Vrahovne, ďakujem ešte raz veľmi pekne za posledný replay, no snad sa vám to ľudia páčilo, aj keď to bolo ako fú. Ťažšie trošku na pozeranie, na prekusnutie, každopádne ten výsledok hovorí sám za seba. No a my sa budeme počuť v ďalšom videu, prípadne pre ostatných na Twitchi, na streame online, takže zatiaľ díky moc a papigi.